Prejdemo ďalej. Ďalej. Presunieme sa na miestnu časť Podsádok. Je tu žiadosť pána Viktora Kdoviaka, Podsádok 38. Je to žiadosť o odkúpenie časti pozemku, ktorý tvorí pred záhradku, pred jeho domom. Užíva to vlastne od postavenia rodinného domu a jedná sa len majetkoprávne vysporiadanie. To znamená pozemku, ktorý sceľuje s rodinným domom, ako vytvára jeden celok. Návrh mestskej rady. Návrh mestskej rady je vo výške 4 eur. Má niekto iný návrh nejaký? To je stará 40-ročná záležitosť a podsadku a prepojené na dom. Nie iný návrh, dávam hlasovať za návrh rady. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem.